Petržalke u môjho bratranca, ktorý mal farebný televízor, mal tam ZX Spectrum gumák a bol tam farebný Manic Miner. To je taká kultová hra a ešte zaujímavejšie príbeh toho tvorcu tej hry, ktorý zmizol a potom ho našli niekde v Amsterdame umývať riady. Úplný génius, ale chudák prišiel o mozog. A to bola prvá hra a musím povedať, že mňa to úplne dostalo. Aj farby, tá interaktivita, to znamená, že zrazu máte niečo, čo je niekde na televízore a vy s tým viete nejakým cez nejaký joystick alebo klávesnicu interagovať, tak pre mňa to bolo niečo úžasné a myslím si, že ma to ovplyvnilo a musím povedať, že ako dieťa som bol šťastný v tom, že moji rodičia, aj keď mali málo, vždy ako keby investovali do nás a do počítačov. Takže sme s tým ako keby vyrastali a aj sme sa na tom veľa učili a keď som prišiel na vysokú školu, tak som bol jeden z prvých, ktorý vôbec vedel robiť v štúdiu 3D Studio Max. Ale to sa nevalalo 3D Studio Max, ale 3D Studio 4 vtedy. A robil som 3D vizualizácie, naučil som sa programovať vo Flashi. Proste strašne ma to ako keby lákalo tie technológie a ten prvý moment si doteraz pamätám a dokonca si aj pamätám, čo mal bratranec oblečené. Čiže bolo to pre mňa akože silný zážitok. V tom som mal ako šťastie, lebo ma oslovil vlastne Filip Fischer, ktorý bol vlastne spoluzakladateľom Pixlu a počase potom aj z Pixlu odišiel a ja som teraz investor v jeho firme v Prahe, a ktorý má tiež akože hernú. Tak on prišiel za mnou, že by potrebovali nejakého architekta, lebo robí pre firmu, v ktorej sa volala tá firma Eldaya, a že potrebovali by niekoho, kto by navrhol elfskú architektúru. Ja si hovorím, že mňa volali na škole Mondrian. Mondrian je umelec, ktorý kreslil proste štvorce, ja som taký. Takže elfská architektúra, však to je gotika alebo niečo také, som mal v hlave a potom som si povedal, že vyskúšam to a pokúsim sa k tomu pristúpiť metodicky a pokúsim sa pre nich vytvoriť normálne modulor, základné stavebné prvky, vytvoril som normálne celý štýl a počas toho procesu vlastne som pochopil, že wow, že tak týmto sa dá živiť a wow, toto mi akože učarovalo. V podstate bolo strašne málo príležitostí, ako keby, tak my sme v podstate museli si založiť vlastnú firmu, keď sme sa chceli živiť ako keby hernými vecami a nejak ináč to nešlo. A ja osobne si myslím, a teraz sa nechcem nikoho dotknúť, ja si vážim každú jednu robotu, ktorá je poctivá, každé jedno podnikanie, ale keď sa nad tým človek zamyslí, tak mne dávajú zmysel veci, ktoré viem naškalovať alebo ktoré majú pridanú hodnotu nejakú aj spoločenskú. A ten online logicky mi prišiel taký, že tam nie sú žiadne hranice. My máme hry po celom svete a keby som robil nejakú kaviareň alebo niečo tuto lokálne, tak by to malo podľa mňa extrémne limity. A to ma na tom online je naozaj nadchýňa. Zároveň mám obdiv ako keby k podnikaniu, kde vytvárate fyzické produkty. To je podľa mňa, že extrémne náročné ich vedieť aj vyrobiť a technologicky správne. Veľa vecí sa robí v Číne a tak ďalej, že ten online je v tomto trošku jednoduchší. Prečo sa hrá čím ďalej tým viacej ľudí? Lebo samozrejme tie kvality a možnosti, kedy sa môžu hrať, pribúda. Je tam interaktivita. Ja verím v budúcnosť aj v také nejaké interaktívne filmy, kedy vlastne hráč alebo divák bude pozerať, bude vedieť zasahovať do veci. Musím povedať, že veľká téma bude virtuálna realita a la metaverse na úrovni možno takého total recall. To znamená, že sa to bude odohrávať v našom mozgu. A keď sa to bude odohrávať vo vašej hlave, je taký TED Talk v podstate o massive multiplayer online hrách, kde v podstate psychológ vysvetľuje, že napríklad pre imobilných ľudí socializovať sa a zažiť ako keby ten epic win, to znamená, že niečo v živote accomplishnem a accomplishnú to vlastne v virtuálnom svete, že im to dáva extrémne ako keby veľa. A áno, súhlasím, keď zdravé decko sedí 20 hodín na niečím, tak tiež to akože asi není úplne OK. Viem, že to je kontroverzné a veľa ľudí proste sa
bude ohradzovať tým, že čo normálny život. Samozrejme, normálny život je tiež dôležitý a ja som príkladom toho, že keď človek vie využívať každú jednu silnú stránku daného fieldu, tak to vie prepojiť. Takže ja veľa športujem a aj robím kopec iných vecí, okrem teda hrania, takže toto bude strašne dôležité. Práca s deťmi a naučiť ich ako keby vedieť si limitovať ako keby tieto veci, ale ja mám takú kontroverznú myšlienku, že herný priemysel môže nejakým spôsobom aj napomáhať spomaleniu nejakej klimatickej krízy. Paradoxne, ak by sa podarilo vyvinúť, a už sa na to deje aj na Slovensku, je firma, ktorá sa volá Tachium, ktorí vyvíjajú procesory, ktoré budú spotrebovať menej elektrické energie, tak ak toto budeme vedieť potlačiť a zvýšiť zároveň ten zážitok v tom virtuálnom prostredí, tak môžeme dať ľuďom nástroj na ako keby uspokojenie proste evolučných potrieb. Možno, že ten online priestor je niekde niečo, kde to vieme nejakým spôsobom túto potrebu naplniť. Napríklad môj syn nevidí rozdiel vo vlastnení reálnych tenisiek a virtuálnych tenisiek. Pre ňoho je to ako keby naplnenie tej potreby. Čiže je to taká kontroverzná úvaha, ale myslím si, že tam to môže ísť a môže to nejakým spôsobom aj pomôcť tomu, aby sme tak nemíňali práve tu na, kde ničíme prírodu, ale možno niekde inde, kde je to veľa, veľa ekonomicky a nazvem to materiálovo menej náročné. Ak by malo byť všetko podľa mojich predstav, tak je to ako keď, ja neviem, si to predstavujem, že jete sladké a máte 150. sladké v svojom živote, tak ako vám to bude chotiť. Ale keď to sladké nejete a potom z času na čas si ako keby dostanete ten bonbon, tak potom to je naozaj ako keby zážitok.